Piesňami ospevovaná rázovitá horehronská obec Heľpa sa prvýkrát spomína v listine z roku 1549. Leží na pravom brehu Hrona pod hrebeňmi Nízkych Tatier a k Chotáru dominuje vrch Veľká Vápenica. Z juhu do katastra Heľpy zasahuje Národný park Muránska planina. Sakrálnou dominantou obce je rímskokatolícky kostol Na nebovzatia Panny Márie, postavený v roku 1806. Na námestí môžete vidieť pamätník Slovenskému národnému povstaniu, do ktorého sa obyvatelia Heľpy aktívne zapojili. Obec mala od nepamäti poľnohospodársky charakter. Heľpania sú právom hrdí na svoje kultúrne dedičstvo a obdivuhodne ho rozvíjajú. Obec, jej zvyky a tradície prezentujú 3 folklórne súbory: Heľpan, Priehyba a detský folklórny súbor Heľpančok. Už od roku 1966 sa každoročne v prírodnom amfiteátri usporadúvajú horehronské dni spevu a tanca. Od roku 1993 sa pravidelne koná prehliadka vojenských folklórnych súborov a od roku 1999 detský folklórny festival Kolovrátok. Ak sa zaujímate o tradičné remeslá, ľudovú architektúru a folklór, Heľpu určite navštívte. Okrem týchto tradícií vás osloví aj prekrásna príroda obidvoch národných parkov. Heľpa je východiskom žltej a modrej turistickej značky, ktoré vedú k sedlám Priehyba a Priehybka na hrebení Nízkych Tatier. Okolité lesy sú plné húb a lesných plodov. Horehronskou raritou a zaujímavosťou, ktorá rozhodne stojí za zmienku, je jelenia obora, ktorá bola vybudovaná v roku 1999 v lokalite Čierťaž hneď za obcov. Chová sa tu približne 120 kusov vysokej zvery. Ak máte šťastie, môžete ich zazrieť, napríklad počas ruje. Na kultúrne vyžitie obyvateľom slúži futbalový štadión s krytým hľadiskom, posilovňou, tenisovým kurtom a volejbalovým ihriskom. V obci je možné ubytovanie a stravovanie v hoteli Heľpa, v penziónoch Lúč, Mike a na súkromí. Tak navštívte Heľpu a odchádzať budete plní pekných zážitkov.